No dobré, keby si sa skúsila s nimi nejako pomeriť. Tak to v žiadnom prípade. Mami za nimi, ja? Zbláznil si sa? Chceš, aby nás oboch zabili? Jo. Akože mne nie je jedno, že ste sa rozvadili kvôli mne. No vieš čo, s tebou to až tak veľmi ani nesúvisí. A hlavne, nerob si starosti, ja od teba nič nežiadam. Tak ja som ťa tam nechcel požiadať o ruku, rozumieš? ja ti chcem len pomôcť. Šimon, bude to v poriadku, len si proste musím nájsť prácu a momentálne vyriešiť, kde budem bývať. Tak to je jasné, nie? Čo? Na fare. Ty si sa zbláznil. No jasné, ja sa s ním porozprávam. Nie, do toho Bohuša naozaj nebudeme zatiaľ. Ale prosím ťa, Bohuš bude rád pri tom, čo teraz prežíva. Ty budeš bálzam na dušu. No to určite. Ty, Julo, Bohuš, vieš si tam niekde predstaviť mňa, lebo ja teda naozaj nie. No, ja si viem predstaviť takú peknú spolubývajúcu. Vieš, že by to Bohuš nedovolil. Tak sa budeš skrývať ako zorka. Ja? Vieš čo, nechaj to tak, ja aj tak vlastne viem o jednom mieste, kde ma nemôžu odmietnúť. Fakt, vieš? Hm? Tak chcem adresu. Fakt, lebo už musím ísť. Musím ísť na oddelenie. Počuj, a máme tam takú jednu voľnú cenu. Čo? Aby sme... Hm? Čo? Čo? Ešte mám jeden nápad lepší ako druhý. To... Čiže dneska naozaj ide. No. Zavoláme si neskôr. Dobre, tak sa maj. Na pomôcka? Tu na verejnosti? No jasné. Však si sa včera priznala, že som tvoj frajer, ne? Čau, deďo. Čau.